nevydarených výsledkov zápasov sme potrebovali hlavne chlapcov pripraviť mentálne na tento zápas. K kvalitným individuálnym výkonom sme tentokrát pridali aj správnu dávku nasadenia, dôrazu v osobných súbojoch a si myslím, že sme tento zápas dotiahli do spravodlivého víťazstva. Super, určite nebol taký slabý, ako ukazuje tento výsledok. Snažil sa hrať do stavu 2-0, to bolo stále otvorené. Vypracoval si aj super niekoľko dobrých príležitostí na skorovanie. My sme dneska hlavne v tom dôraze boli prečili toho súpera a to nasadenie počas celého zápasu bolo na takej rovni, aké si predstavíme. Individuálne výkony jednotlivých hráčov boli, si myslím, dneska Kostelníka, Turika, Leška boli výborné a títo hráči prakticky dávali tomu zápasu kvalitu a aj rozhodli o výsledku v tomto zápase. Super sa predstavil ako veľmi dobre technicky pripravené mužstvo, rýchlostne všetko robili v rýchlosti, práca s loptou individuálna bola na veľmi vysokej úrovni a si dovolím tvrdiť, že to družstvo patrilo medzi najlepšie, s ktorým sme doposiaľ hrali a to víťazstvo verím, že nás podvihne hlavne psychicky a do ďalších zápasov si budeme viacej veriť a tá kvalita, ktorá na našej strane je, tak sa aj prejaví.